Eto, další díl série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Série, v ktorej konečne skončíme s podceňovaním sily a k našej simulácii prírody, ktorú vytvárame v jazyku P5 Jazz, pridáme silu. Konkrétne bude to vietor a gravitácia. Otvoríme si editor VS Code, kde zmením titulok na nepodceňuj silu. To je heslo, ktoré určite poznáte. Nepodceňuj silu, heslo zviezdnych vojen. Ten vykričník mi chce dať skratku. No a teraz použijem súbory sila.js a úvod sila. Idem ich vytvoriť. Sila.js a úvod sila. Malo by to byť v poriadku. Začnem s úvodom sila, pretože tam budú tiež pomerne zaujímavé zmeny. Tak budeme mať premennú hýbač a dve premenné, ktoré budú tiež globálne, gravitácia a vietor. Budú to v prípade gravitácie a vetra vektory. Hýbač bude objekt triedy hýbač, ktorú vytvorím v tom súbore sila.js v setupe. Si vytvorím ako zvyčajne plátno. Na celú šírku okna prehľadača. A na výšku okna prehľadača. Renderovač som zatiaľ ani raz nepoužil. Môžem tu nastaviť farbu výplne na korálovú a môžem tu aj nastaviť hodnoty pre gravitáciu. To bude vektor, ktorý bude smerovať smerom nadol. Takže x-ová zložka bude 0 a y-ová 0,1. Opäť sme iba v dvojrozmernom priestore. Môžem vytvoriť aj vektor pre vietor, ale už tu to LED nemám používať, pretože som to deklaroval ako globálne premenné. Takže ani pri vetre nepoužijem to LED. Vietor bude fúkať zľava doprava, bude slabší ako gravitácia, iba
stotina to bude, takže v porovnaní s gravitáciou desatina. A môžem si vytvoriť aj inštanciu tej triedy hýbač. Nový hýbač. Použijem veľké písmeno. Taká je konvencia. To by bol ten setup. Myslím, že je tam všetko. A teraz ideme do funkcie draw. Kde naskôr si vylejem tú farbu. Moja obľúbená farba je farba zlatého prútu. Priesvitnosť nepotrebujem. No a teraz to začne byť zaujímavé. Tak na toho hýbača, ktorého si vytvorím v setupe, zavoláme metódu použi silu. Silu netreba podcenovať a použijeme silu najskôr gravitácia a potom vietor. No a potom už budeme volať tie klasické metódy. Môžem si to trochu aj oddeliť. Takže teraz budeme volať tie klasické metódy, ako sú aktualizuj, čiže update, potom metóda zobraz a budeme mať aj metódu hranice, návrat hranic. Myslím, že by tu malo byť aj vo funkcii draw všetko. Takže tie názvy, update hranice zobraz, vytváram hýbač a použi silu. Takže vytvoríme si tú triedu hýbač. Už ma to opäť lákalo použiť okrúhle zátvorky. Najskôr protečná funkcia konštruktor, ktorá sa volá automaticky pri vytváraní objektov triedy hýbač. Tu si môžem nastaviť hmotnosť, pretože budeme vychádzať z Newtonovho zákona o sile. F sa rovná m krát a. Takže hmotnosť si zatiaľ pre jednoduchosť nastavíme na jednotku. A vytvoríme si tie klasické vektory. Vektor pozícia. To bude vektor, ktorý bude ukazovať do stredu plátna. Opäť Z-ko fuč. Vektor rýchlosť. Hodnoty 0,0 na úvod. A takisto aj vektor zrýchlenie. Konštruktore je to pravdepodobne všetko.
ideme vytvoriť tú zaujímavú metódu použi silu. Predpokladám, že taký názov som jej dal. Si to môžem skontrolovať. Použi silu, áno. No a tu použijeme ten Newtonov zákon. Sila sa počíta pomocou vzorca hmotnosť krát, kde si krát hmotnosť krát zrýchlenie, a z toho nám vyplýva, že zrýchlenie sa rovná sila deleno hmotnosť. V našom prípade je tá hmotnosť 1, takže vlastne zrýchlenie sa rovná sile. No a my si označíme Ačkom to zrýchlenie, takže ideme this Ačko sa bude rovnať to, čo dostaneme, keď použijeme na triedu P5 vektor metódu div, čiže delenie, a budeme deliť podľa tohto vzorca silu hmotnosťou. Tú silu dostaneme ako parameter. Buď to bude ten vietor alebo gravitácia. Takže sila, to je vektor, a budeme ju deliť hmotnosťou. V našom prípade je to zbytočné, ale môžeme sa v budúcnosti rozhodnúť zmeniť hmotnosť a potom to bude treba. Opäť by sme tu mohli použiť aj klasické delenie. Nepotrebujeme pracovať priamo s triedou P5 vektor. No a keď to zrýchlenie vypočítame, spôsobené to danou silou, tak to zrýchlenie pripočítame k tomuto výslednému zrýchleniu. Takže this zrýchlenie, často dávam miesto bodky čiarku, takže pridaj Ačko. Zrýchlenie, ktoré je vyvolané tou našou silou. Takže použi silu by sme mali. Teraz dáme metódu aktualizuj. Aj tá bude trochu zmenená. Sila robí divy. Takže tu klasicky najskôr ku rýchlosti pridáme pekný názov, pridáme zrýchlenie. Potom k pozícii pridáme rýchlosť. To je všetko klasika, čo sme už robili. Ščítujeme vektory, aby sme dostali výslednú pozíciu. No a tu treba ešte jeden riadok, ale zatiaľ to nechám tak, aspoň uvidíme, čo sa stane, keď ten riadok nepoužijem. No a už mi zostáva len metóda hranice, alebo hranica. Hranice, dobre. Takže metódy sú v poriadku, teda aspoň ich názvy. No a
ten náš hýbač, ten náš kruh sa bude odrážať od hranic. Keďže gravitácia pôsobí smerom nadol a je 10-krát väčší ako ten vietor, tak nás nemusí zaujímať horná hranica, iba dolná a ľava a pravá. Tak začneme najskôr to ľavou a pravou hranicou. Takže ak x-ová pozícia, čiže stĺpec, bude väčšia ako šírka plátna, tak v tom prípade zmeníme rýchlosť na opačnú. A môžeme to napísať takto, že tú rýchlosť vynásobíme minus jednotkou a priradíme to späť k tomu vektoru, ale x-ovú zložku. Tak. Aj tu bude treba niečo dodať, to opäť urobíme neskôršie, keď si ukážeme, čo to robí bez toho dodatku. Takže inak ak žiadne ňa, ak tá pozícia bude pozícia stĺpcu bude menšia ako 0. V podstate by sme to mohli dať všetko do jednej podmienky a dať tam alebo. Ale bude tu ešte jedna zmena, tak radšej to necháme takto. Takže aj tu zmeníme rovnako tú rýchlosť, x-ovú rýchlosť na opačnú. Ak bola záporná, bude kladná, ak bola kladná, bude záporná. Čiže zmeníme vždy smer na opačný. To nám zabezpečí to vynásobenie minus jednotkou. No a ešte tam dám, čo sa stane, keď sa ten krúžok dostane príliš nízko. To znamená, že nás zaujíma y-ová pozícia. Takže y-ová pozícia bude väčšia ako výška plátna. Tak zmeníme rýchlosť opäť na opačnú. Rýchlosť smere osy y, čiže v poriadkoch hore alebo dole. Uložíme to a pozrieme si to. Takže spustím live server. Dnes si to môžem zväčšiť na celú obrazovku, ale nič tu nevidím. Pozriem si konzolu. Hýbač zobraz nie je funkcia. Pravdepodobne som tú metódu vôbec nedefinoval. Takže ešte zobraz nám tu chýba. To dám sem. Takže zobraz. No a to bude jednoduché. Použijeme elipsu. Na pozícii dispozícia x a dispozícia y. Veľkosť dáme 64, bude to kruh, takže nepotrebujeme ďalšie číslo. Uložím to a vidíme, chvíľu sme videli ten náš hýbač.
Tak. A je to kvôli tomu, že keby sme to nechali takto, tak to zrýchlenie stále narastá. Stále tam pribúda tých 0,1 v smere osy Y, čo je gravitácia, a 0,01 v smere osy X, čo je vietor. Vždy po aktualizácii musíme ten vektor zrýchlenia vynulovať. A môžeme ho vynulovať tak, že ten vektor zrýchlenia vynásobíme nulou. Takže uložíme to a ideme sa na to pozrieť teraz. Už je to lepšie. Naša loptička sa pohybuje, ale stále je nižšie a nižšie, pretože gravitácia pôsobí väčšou silou ako ten vietor. A môžeme si ešte ukázať, čo by sa stalo, keby som zmenil tú gravitáciu na 0,3. Loptička sa odráža a toto sa môže stať, keď sa dostane mimo plátna. Záleží na tom, aké sú hodnoty toho zrýchlenia, pretože keď sa dostane mimo plátna, pozrieme si tú metódu hranice, tak tam meníme smer rýchlosti, ale dajme tomu, že sa dostane pod spodný okraj a dostane sa tak hlboko, že keď vraciame tú loptičku späť, tak nedosiahne ani ten spodný okraj, stále je pod platnom. Takže keď je pod platnom, tak sa zmení rýchlosť, takže zase bude klesať ešte hlbšie pod platno. Takže sa zasekne ako keby pod platnom. A podobne sa môže zaseknúť aj napravo od platna a naľavo od platna. A preto tuto môžeme vždy zmeniť ešte aj pozíciu, aby k tomu zaseknutiu nedošlo. Vrátime ju jednoducho v tomto prípade na okraj, na pravý okraj. A potom už tá zmenená rýchlosť bude fungovať, pretože už bude loptička na platne. Teraz ju dáme na pozíciu 0. Len tu som zabudol X. Tu bude tiež x-ová pozícia a tu bude y-ová pozícia. A bude sa rovnať výške platna. Takže už by sa nám nemalo stať, že sa loptička zasekne mimo. Takže nestačí sa vrátiť potom po tej zmene rýchlosti na platno, ale bude stále pod a keď je tá podmienka splnená, tak sa opäť zmení smer rýchlosti. Takže dostane sa prvýkrát pod, rýchlosť sa zmení na smer nahor. Lenže tá rýchlosť nahor nevyniesie loptičku na platno, loptička je stále pod platnom, tak sa zmení rýchlosť smerom nadol, na opačnú. To robí tá minus jednotka. A tak sa bude stále meniť nahor, nadol, ale všetko bude pod platnom. Tak toto nám zabezpečí tieto riadky, že sa to vráti na platno. No a teraz už tá loptička zostane stále na platne. Už som sa nalakal, že zmizla aj tak.
Dobre, vrátime tam tú pôvodnú hodnotu 0,1 a teraz si ukážeme, čo sa stane, keď dáme silnejší vietor. A vidíme, že loptičku ťahá smerom doprava. Môžeme urobiť aj takú čudnú gravitáciu, že bude pôsobiť presne opačným smerom, ale nemáme urobenú hornú hranicu, tak nám tá loptička alebo ten krúžok zmizne. Takže celkom pekná simulácia, vrátim to na pôvodnú hodnotu, uložím, zobrazím to a môžem sa s vami rozlúčiť. Nech vás sila sprevádza. Nikdy nepodceňujte silu.